Čaute sledovatelia a diváci. Možno ste si aj vraveli, čo s tým Leším je, prečo nevydáva nové videá, čo vlastne robí, kde je. Nuž, mimo prvej, tiež občasne druhej práce a taktiež ostatným povinnostiam bežného človeka som trávil väčšinu času tu. Teda, presnejšie, tu. Ako dovolenka. Slnko, piesok, voda. Len ten cement, to kazino. Každopádne mi do toho kolotoča volá kamoš. Blavé je budúcu sobotu slovenský komikon. Poď. A ja si vravím, idem. Konečne vypnem. A toto je reportáž o tom, čo som tam zažil. A tak som zbalil veci a vydal sa na druhý koniec republiky pekne v old school štýle, vlakom. Po dlhom čase som si pozrel našu peknú krajinu z vlaku. Po neuveriteľných skoro 6 hodinách jednej skoro chutnej káve, jednom dramatickom životnom príbehu zahŕňajúceho políciu, Instagram, stalkera, Rakúsko a rodinnú tragédiu, vypovedanom do telefónu tak hlasno, že to počuli aj vo vedľajšom vozni, už sedím nadšený v Bolte, moja manželka taká nadšená nebola, ale to mi až tak nevadí, to sa podá. Úplne prvú vec som si dal tento super hotdog z tohto stánku, ktorý chutil dosť dobre. By the way, keď som čakal v rade, tak sa ti vyvolala propandutanová fľaša a zo všetkých ľudí, ktorí tam stali v rade, si pohľadom vybrala práve mňa, keď potrebovala pomôcť otvoriť ventil. Neviem, či som mal na čele napísané, že môj dedo predával propanbutanové fľaše, ale mala pravdu. No a tu už vidíte vchod do Domu kultúry Ružinov, kde sa to celé odohrávalo. Ďalej som musel ísť celkom pomaly za týmto typkom, ktorý sa trošku vliekol. Ako náhle sa pred domom otvoril priestor, bolo jasné, že zábavu bude postarané a bude tu čo robiť a bude tu čo vidieť. No a ako ináč, začal som v gamerskom veľkostane, kde hneď naľavo malo svoje headquarters Nintendo a mohli ste si zahrať všelijaké vecičky od Zeldy až po absolútne neviem, čo tam všetko bolo. Ďalej tu bol X-Zone so všetkými super vecami, ktoré ponúkajú. Bolo tam kopu mečov, napríklad tento skvelý Skvost, tento ľadový smutok. Ten by som si aj zobral domov, keby nestal to koľka. Ale mali sme tu aj iné čerešničky na to. Napríklad tento Andúril, Aragornov plameň západu. Ďalej som sa motal po tomto veľkostane a našiel som Tigozónu. Tigo je, ako som sa dozvedel, výrobca herných počítačových zostav. A boli tam akože masakrálne stroje a chalani na nich hrali low-poly shootere, čo už ma trošku mrzelo. Prvýkrát v živote vidím naživo 50-90. Nebudeš tam mať 2-litrovú kartu. Tu žiaľ vidíte veľmi peknú klasiku PS1 a PS3. Chalani na nich hrali, myslím, že to bol Tekken alebo niečo také. Neskôr som sa dozvedel, že to bol Tekken Tag Tournament 2 Essentials a Ultra Street Fighter 4. Ako ináč, hneď za PS-ku nasledovali Xboxy a taktiež tam prevládli rôzne Street Fighter. Úprimne neviem, čo to bolo. Atmosféra bola super, ľudia sa bavili, všade sa to mlelo proste nadšencami popkultúry a gamerstva a animákov a taktiež nemohol chýbať ani Pokémon a my sa už dostaneme do časti s Pokémonmi, kde ste si vedeli kúpiť kartičky a vedeli ste si zahrať Pokémon Go. A ja úprimne tomuto až tak neholdujem, respektíve tomu nerozumiem, trošku ma to obišlo, aj keď mám rád kartové hry, mám rád spoločenské hry a veľmi rád ich hrám. Pokémon Go ma trošku odišiel. Vonku zo stanu som stretol tohto typka, strašne ma to potešilo vidieť za stredovekého doktora. No a tu ma už kamarát nechal nahovoriť na takú tombolu. Vy zaplatíte niekoľko eur, vyťahnete si lístok a zotriete číslo na tej hracej kartičke. A ja si idem zotrieť, hej. Kde máš tú somarinu? Somarinu moje euro. Čo mám? No jasné. Ak je nízke, máte malú cenu, ak je vysoké, tak si viete vybrať nejakú hodnotejšiu cenu. Ja som veľmi šťastie nemal, zotrel som 5, čo bolo najnižšie, čo sa dalo, ale moja manželka, ona vám prosím pekne zotrela 2, čože to je najnižšie číslo a tak som si mohol vďaka mojej manželke vybrať túto väžu na kocky k stolovým hrám. Cestou z Tompoli som narazil na tento super
stánok s Lord of the Rings merčom. Mali tam naozaj veľmi pekné veci. Boli tam štíty zo všetkých ľudských a elfských ríš, magnetky všelijakého druhu, mapy, pohľadnice zo Stredozeme, boli tam meče, boli tam aj takéto 3D vecičky, ako napríklad toto. They have a cave troll. Samozrejme so svojím časovým manažmentom som nestihol prehliadku kostýmov a tak som ich sledoval iba spoza dverí. Cestou z prehliadky som však aspoň narazil na tento super kostým z Arkan a aj tohto typka, ktorému z hrude vyskakoval votrelec. No a dozvedel som sa, že vonku na dvore je stánok s lukostreľbou. Cestou som stretol týchto samurajov, ktorí sa veľmi dobre. No a ako sme tak čakali na lukostreľbu s pani manželkou, tak ako to strela táto pani a ja som bol v podstate na rade, tak nám prišli povedať, že lukostrelba sa ruší. Po nevydanej lukostreľbe som zavítal na prednášku Roberta Mocnára zo štúdia Nanopike. Vy na videu akurát vidíte Galaxy Highways trailer. Galaxy Highways je ich úplná prvotina. Je to malé štúdio, iba dvaja developeri, ale vydali tento super space shooter, takzvaný Bullet Hell. Je to veľmi zaujímavé, sám som si to poskúšal, ale to fakt fajn. Robert nám porozprával o svojich začiatkoch, o tom, ako ho napadlo vytvoriť hru, ako dlho mu to trvalo, aké mal očakávania, aká naopak bola realita. Tak iba pre porovnanie očakával, že túto hru vydá do 2 rokov a nakoniec mu to trvalo 5 rokov. Ako som vylezol z prednášky, tak som hneď narazil v gamerskom salóne na typka, ktorý Galaxy Highways hral, tak som si za chvíľu popozeral. S tým, že som sa v tom momente rozhodol, že si to isto doma vyskúšam, pretože to má hrateľné demo, môžete si to vyskúšať aj vy. Poprípade je to teraz autom sale za 7,99, ak by ste chceli. Textúrka. No a keďže sme si aj my chceli niečo zahrať, tak sme si s kamošom zahrali starého dobrého Maria v old school časti, kde boli retro konzoly. A najprv sme zomreli, ale nebojte sa. Došli sme do cieľa. No a vrátil som sa naspäť do veľkého gamerského salóna, kde som videl obrovské množstvo mečov. Napríklad aj tieto motyle. Na svoje si mohli prísť aj fanúšikovia Minecraftu a nejakých iných mečov, napríklad aj Marvelu. A mňa zaujala aj táto zbierka svetelných mečov. Môžete sa tak ako ja pokochať. Bolo ich tam naozaj veľa. No a po prvej prehliadke mečkov som zavítal. Som sa išiel pozrieť na zaujímavú prednášku, ktorá pojednávala o rozdieloch medzi enginemi na tvorenie hier Unity a medzi Unrealom. To máme dobre spracované, bolo to veľmi zaujímavé. Tu vám už na obrázku ukazujem aj toto arkádové konzolište, ktoré sa naozaj tešilo veľkej obľúbe. Mali chalani, dievčatá, všetci si tam chodili proste hrať. Najzaujímavejšou atrakciou tam bol vlastne ten taký úplne retro dancing machine, ako poznáte z amerických filmov. Tu už vidíte rozbaľovanie tričiek. Jednalo sa o mystery trička z X-Zone. Zaplatili ste 8 eur s tým, že ste si zobrali proste takéto vrecko, ktoré absolútne neviete, čo tam je, aké tričko tam bude. Pán youtuber teraz. Čo máme za somarinu tu dáku? Čo to je za sorry. Čo to je? Jaj, Only Rage. Rage 2. Chcem povedať, že to bolo veľmi zaujímavé. Naozaj som sa na tom bavil, aj vlastne celá naša partia sa na tom bavila, pretože ten taký dopamín z toho, že proste si otvoríte niečo, čo netušíte, čo bude, je celkom fajn. Mimo toho je to naozaj kvalitné tričko a z dobrých materiálov a za 8 eur, no nekúp to. Tiež by som aj ja mal Rage a ja teda budem mať úplný shit. Ty budeš mať takú korejskú hlúposť. Call of Duty, Black Ops. Čiže to je? Nie, Ghost. Nice. Paráda, kámo. Vážne? Fakt, Modern Warfare. Musím povedať, že sme otvorili asi
naozaj 10 tričiek a z toho 4 trička boli Call of Duty merch, takže sme sa na tom celku zabávali. Nechám vás trošku pokochať. Takže máme ďalšie M-ko Call of Duty. Uvidíme, čo bude. Pre mamingo. Uvidíme tu, čo bude. Budeme rodina. Víš, čo si chcel? Maminko, už sme. Tak áno, budeme rodina. Nice. To je dosť dobrý ináč trik, nie? Že Mystery Box skala. Mystery Box, všetky Call of Duty dáme tam. Budeš mať rovnaké s Môžeš mi Matúšom to prezentovať. Niečo iné, nejaké iné Barbie. Aha. Modern Warfare 3. Call of Duty. Všetko, zase Call of Duty, len iný To oči. musíme otvoriť. Mám 4 trička z Call of Duty. Akože mám Black Ops 6, Modern Warfare 3, Dovidopol. Čaute všetci. Dajte odoberať kanál a keď chcete vedieť, čo ma leší, musíte dať like. Počkaj si toto. Dobre. Ale dobre, to je Rust. Nie, to je názov mapy, lebo kúkaj. Áno. Vidíš Modern Warfare. Ja mám... Zase. A to je... Wednesday. To není Wednesday. To je Wednesday. To je Vianočný Karol. Vymení. Kľudne. Za čo? Mne to vyhovuje. Za Call of Duty, ale vieš. Poďte, mne to vyhovuje. Vážne? No, tak takto, touto výmenou som prišiel k Call of Duty tričku. Vám ešte ukazujem poslednú fotku s týmto skvelým duom otca a syna, ktorí boli prezlečení za Jediov. Veľmi sa mi to páčilo, že otec so synom tam tak idú si vibe. No a nakoniec toho celého som sa podpísal na pamätnú stenu a s veľmi dobrým pocitom a s mnohými super zážitkami som odchádzal domov. Sa s vami rozlúčim slovami môjho kamoša. Ja zruším tento kolotočársky stream. Čaute všetci. Čaute. Like, odber, zostanete 4 trička v súťaži. Keď kouká na ďalšie videá nášho youtubera. Pripomínam to šíravu.